Šetrenie energií a budovanie vzťahu k životnému prostrediu je dnes viac než len aktuálne. Preto sme sa v DM rozhodli podporiť 3 školy z grantového programu Školy na zelený. Aktívne pristupovať k životnému prostrediu je potrebné už od mala. Poďte sa so mnou pozrieť, ako k tomu vedú deti v materskej škole v Seredi, kde sa práve nachádzame. Naša materská škola je veľmi veľká, sídlime v Seredi. Máme 3 elokované pracoviská a všetkých detí máme 246 a z toho máme 90 predškolákov. S ekológiou máme spojené rôzne aktivity, zapájame sa do rôznych projektov, ako je napríklad Take Me Out, Deň zeme, Deň vody. Vedieme deti k životnému prostrediu, takže separujeme odpad, vyrábame rôzne veci z recyklovaného materiálu, zbierame baterky so šmudlom, máme nový altánok, takže zbierame dažďovú vodu. Vďaka vašej finančnej pomoci sme zrealizovali fotovoltické panely na streche našej budovy a takisto sme dokázali zakúpiť solárne lampy, ktoré nám pomáhajú k zníženiu kriminality a osvetleniu našich priestorov aj v čase mimo prevádzky, kedy máme akcie s rodičmi. Vďaka DM pomoci predpokladáme, že ušetríme 60 až 70 finančných prostriedkov na elektrickú energiu. No, odkaz by bol asi taký, že aby zo svojich detí vychovávali deti tak, aby ochrana životného prostredia bola pre nich samozrejmosťou a aby z nich vyrástli potom plnohodnotní, rozumní ľudia. Fotovoltické panely sú také panely, ktoré nám vyrábajú elektrínu zo slnka. Hoľa na streche. Aby sme ušetrili peniaze, aby sme chránili našu prírodu. Viete, ja zahadzujem smeti do koša. Ja ich nezahadzujem na zem, ani ich nezahadzujem na stromčeky. Ja ich dávam do koša. Tak a to je fakt super, že vďaka aktívnemu prístupu pani učiteľiek nám tu vyrastá budúca uvedomalá generácia. Naša planéta je v dobrých rukách. A to bola jedna z 3 škôl, ktorá je vďaka finančnej pomoci z DEM grantového programu Školy na zelenú vyušetriť nielen svoje náklady, ale aj životné prostredie.